No takže máme tu taký trošku divný diel s mojím kamošom, tento, čo sa tu volá, čo byl vedie onú duhu, jak a začíname. Ty Poli, poď za mnou a zapni si ten blbý mikrofon. Dávaj, zapni si ho. No, poď za mnou. Ty ma asi nečuješ, ale však do pizdy aj s touto púšťou blbou. No, tam je pasca, poď, pasca tu je. Pasca. Tam je pasca jak Čo si šiel urobiť, debil? Lebo proste on tam skočil dole na tú onu, na ten pressure plate a to je pasca, nechápeš? Proste ono to vybuchlo. Proste to je tak, no. Keď nikto nevie, že to je pasca, je to blbá pasca. Proste, poď tam. Rob. Na týchto púšťach sú také pasce, proste nemôžeš tam na ten pressure plate skočiť. Pridali sa hen také chujoviny do toho Minecraftu, už som sa povedal CS-ko. No, 5 minút. Ne, koľko je 240 sekúnd? 4 minúty aj? Nejak tak. O čo v tejto hre ide? No, nakopať si suroviny, prežiť do fistu, vybrať fist, pozabíjať čo najviac hráčov, teda kto není tým, tak pokiliť ho. A čo také ešte? Normálne sa tu kope, jak normálne survivale, len je na to obmedzený čas. Teda border size, či jak sa to volá. Tá dĺžka alebo šírka, proste čo sa môže ísť maximálne ďaleko. On má takú prihoratú sestru, proste ona má 3 roky a furt mu on nadáva. A otravuje ho. Poli, koľko má tvoja sestra rokov? 6? Osem, oh damn. No, som sa trošku pomýlil, nevadí. Taký challenge, že hrajme to len v tretej osobe. Minecraft, ok? V tretej osobe? Aj. Nenáhodou, jak hráš proste za GTAčko a hráš proste, že nevidíš oný ksicht? Čo to je tretia osoba, ty k***o, to nevadí. Ne, to je jedno. Dobre. No problém. Hraj vo first person. Kam pôjdeme? Neviem, potrebujeme drevo, ale tu nájdeme, vlastne nájdeme. A potom musíme nájsť oné. Poďme ťažiť či niečo. Rovno. Tu není drevo? Iďte mi A tu je drevo, aha, kúkaj, tam je. Tam je. Tu je. Pizdiec. Nice. 30 sekúnd, tak to dáme, to musíme vyhrať. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bum. Poli, desi. Čakaj, poď. A, tu si, dobre. Poď za mnou. Tak idem za tebou. Stromy, nice. Mice. Vidím akurát tak prd. Neko to je nejaký šiprak. 2, to ďalší, nie to je ovca. Poď takú dvoľu sa viac. Zabijem prasa, na one. Dobre. Aha, tam sa nedá vyskočiť. Ježiši, urob meč. Hej, ale ja si tú tretiu osobu musím vypnúť, lebo to sa bude potom... Ja. Čo? A ja si to vypínam, to na hovno.
To sa naprv potom bude bojovať. Dobre. Hej, to prasa je na strome. Hej, Au. ja aj sorry, ako môžem jedovať. Tak ho zabij, však daj mi jedlo, lebo si mi ubral. Ja som si nedal kit. Nejaká šepračka. Čo ty šeprak? Aha, skápem. Dobre, skápal som. Jaš, máš tam moje veci. Jaš, poďme lomeno lobby, skápal som, poďme nie, ináč. Železo, aha. Ja sa rád na ho. Kde si, nevidím ťa. Začal som ťa. Ten druhý jede. Ale tam nie. To neboli oni, nevadí. Tam bol typek. Počkaj. Som ho zabil. Idem sa pozrieť do jaskyne, v jaskyni nie je. Tam hore je. Nevidíš, či on je? Au. Poď Hunger Games 6. Alebo poď... No Hunger Games 6. HG4 poď. Nie, Hunger 4 je plné, ale nevadí. HG6, 2 minúty. Dobre, nice mapa. Čo skačeš ako opica? Si vyber kit. Herobrine. Dáme si, že... Ktorý kit je najlepší ako? Linkage. Butcher. Má ešte na to 20 sekúnd. Čo si vyberiem? Dám si flower, srad na to. Nie, creepera si dám. Creeper. Poď! Kde si? Vlado. Poli. Aha. Tak poď za mnou. Ideš za mnou? Vlado. Ideš za mnou? Hoď. Rýchlo stromy natažiť. Hen tam je ona, tá bažina, tam budú hríby, môžeme si spraviť polievky, nemusíme zabíjať prasce a blbosti. To je typek s mečom. S jakým? Dostáva napisk. Rozbil som ho. Čo mal? Zhrádlo, crafting table, wood. Dobre latky máme. Jaký mal meč? Drevený. Dobre. Nevýhodné. Zabijam prasce. Prasatá. Na čo, keď tam máme hríby? A z hríbov sa dá spraviť polievka hríbová a dáva celkom dosť. To je jaskyňa, až poď sem rýchlo. Ja neviem ani kde si. Uhlie tu je. Poli, No. si ďaleko od toho craftingu, čo som ja urobil. Počkaj. Chcem sa nachovať. Čo? Počkaj, ide za tebou. Ja sa ak ťa nájdem. Čo asi nenájdem, dobre. Rip. Dobre, neviem, kde si. Dobre. Kde je tá jaskyňa? Keby som vedel, kde si. Pozor, za tebou je niekto. Poď. Poď. Kde to bolo? Kde to bolo, Jašo? Tu som išiel? Počkaj. Tu je koľko rybov, kamo? Ale poď sem do tej jaskyne. Nie, ryby. No kde je tá jaskyňa? Že si bol pri mne, ty chuj. Tu je? To je jaskyňa jak hovado, ty kokos. Choď natažiť drevo, ja spravím zatiaľ truhlu jednu. Čo nás tam máš drevo? 41. A mám dreva, mám. Dobre.
Kúkaj to, toľko polievok bude mať, že sa mi to nebude zmestiť do inventára. A zmestí sa to, pohode. Poli, tu máš oné. Tu máš polievky, nažer sa. Celkom veľa pridávajú. No. Postav pec. Počkaj. Vieš vôbec ako? Dobre. Urob krompač kamenný. Aj kamenný krompač sprav. Aha, zlato. To nevykopeš, nerob. Na nohy tu má debil jedno srdiečko, prasa. Vykop. Zatopí nás to určite. Ty si Jau? Po mne čo strieľa? Jep. Run. Fist, 5 minút. Poli? Poď na fist. Nie. Au. Poďme to zlato. Au, ja skapem. Neskapíme. Štyri minúty fist. Som vonku. A kde je ten fist? Poď. Samo, ja to seriem, ja idem na fist. Čo dobre, idem aj ja, počkaj. Sa vykop hore. Minus 88. Do prdele. Kde si, počkaj. Enderman. Kde si, ja idem. Už ma vidíš? Hej. Ty kokos, jak blízko bol ten fist? What the fuck? Neviem. Poli, ale sme totálne v prdeli. Prečo? Nemám, bez brnka, bez ničoho. Trcem temonu. Rip, Poli, rip. Poďme do riči. Aby si sa nebal, že ti niečo nedám, keď tu bude ten fist, tam budú diamantové brnká, neviem čo ešte, tak si ich môžeš nechať. Lenže... Že takto vyhráme. Len aby si nebol prekvapený. Prečo? Za 30 sekúnd fist. Jak sa vytvárajú botičky? Kurde. 15 sekúnd. Vyhádžem si chujoviny, aby som mal čo najviac veci, aby som mohol zebrať. No. Neviem, ale nemôžem, nemám teraz čas. Vlado? Mne chýbajú iba topánky. A budem full iron, full dia. Ale není problém vyrobiť.
Ty si dement? Nerob mu zle, daj mier. Daj mu mier, lebo stejnak je lama. Však ja ho rozbijem. Nerob mu zle. Napíš mu, že niekde dole. Aj napíš tým a rozbijem Nie, jak prasa. nie, nechaj tak, nerob mu. Nerob mu, nebij ho. Dá heal. Nedal si mu heal, lebo to bolo od neho moc ďaleko, alebo nevieš hrať Minecraft. Debil, nerob. On má boty, hajzo. Čo má, jaké boty? Ale ty, diamantové. No a? A zabijem moc z lukom, pozeraj. Vypinak. Vypalujú ho. Dám mu bombu medzi oči s lukom. Nerob. Uvidíš, že nás pôjde rozbiť. Zabiješ sa, nerob. Všetky potiony som mu zebral. Nič tam nenájde. Poďme ho vybiť, Nie, Jašo. nechaj ho tak. Jašo, daj mi nejaký potion, healový. Chceš? Healový, ale. Nie inakší debil. Díky. Pojdeme ho rozbiť. Čo tu budeme? Chceme ho rozbiť? Jak si to enchantol? Nemáš šancu. Dobre, tak ja sa s vami lúčim pri tomto dieli, proste Minecraft úplne super, Polák, som hral s ním jak frajer. Ne, už to ukončím, Vlado, a pôjdem to zostrihať, vieš, aby som nemal moc roboty, tak ja idem tak čus.